prišlo dosť času, odkedy som prišiel v roku 1994 na Štrbské pleso a stal som sa členom štátnej športovej reprezentácie ministerstva vnútra. Veľa ľudí mi neverilo, že sa vôbec nominujem aj na túto olympiádu do Soči a o to som šťastnejší, že mi tá 50-ka vyšla a že som veľa fanúšikom urobil radosť. Pokiaľ môžem zhodnotiť tie olympiády, prvá moja olympiáda bola v Nagane v roku 1998. Táto olympiáda, verím tomu, že už je zrejme posledná. A keď to takto porovnám, tak bola úžasná. Tá dedina, vlastne, kde sme bývali, tak bola doslovne rozprávková. Toto som ešte viac menej nezažil, že sme mali vlastne domčeky a bývali sme hneď vedľa trati a vlastne tá dostupnosť na trate bola asi buď 5-10 minút alebo tým autobusom možno bola to taká 3-minútová záležitosť. Takže hneď po tréningu sme sa mohli venovať regenerácii, oddychnúť si, osprchovať sa, takže určite to bolo lepšie ako keď sme cestovali z Vancouveru alebo v Nagane alebo na iných olympiádach 40 až 50 minút autobusom, takže toto bolo ako fakt úžasné a taktiež štáty, čo sa týka či bežecké alebo biatlonové, boli veľmi dobre pripravené, široké, bezpečné. No a ako pani prezidentka spomínala, tak sme ako ten slovanský národ, sme pocítili, že sme sa tam veľmi dobre cítili a odchádzam z olympiády ako veľmi spokojný a myslím si, že to už povedal asi každý, že to bola super olympiáda. Svetová špička je veľmi široká. My sme vlastne 2 km ešte pred cieľom tvorili jeden veľký balík, 25 ľudí a sa všetko rozhodlo posledné 2 km. Takže samozrejme vyhrali Rusi, ako zrejme boli asi najlepší, ale tá konkurencia je tak obrovská, že sa presadiť a vojsť medzi tých 20 ľudí je veľmi náročné. Ráno som si nepozeral štartovnú listinu a vravím si, že papierovo som niekde medzi 20-30, vravím, že som sa začal nudiť, akorát, že to není možné, musím urobiť lepší výsledok a nakoniec sa mi to podarilo, takže som zabojoval a hlavne som si dobre rozložil síly. Urobili sme dobrý servis, dobrú taktiku.